a celá tvoja partia a rodina. My všetci sme východ. Odfotíme vás a vytvoríme tak srdcovú spomienku na túto chvíľu, ktorú si so sebou môžete odniesť. And now in English, we are our exit. We are all from exit. Takzvaný, že my sme východňari, my sme z východu. We are from exit. For me behind me, hej, takzvané, že pre mňa za mňa. Alebo don't wake up the swan, nebuď labuť. Alebo ešte ktoré don't wake up the swan je silné, myslím, že. Je to super. Skazíši, z východu. Párek milencu, sausage of lovers. Sausage of lovers. Naozaj je toho dosť, čo ešte východňari povymýšľajú, ale v podstate... My sme už párkrát boli v hlavnom meste Slovenskej republiky a tam sme našli, všade majú napísané, že východ, aby na nás nezabudli, že východ. Zase to všetko na východze, není robota, hej? Všetko zrobeno. Máme ešte jednu aktivitu pre vás. Veľmi dôležitú, to je... Reklamné oznamy, pokračuj. Reklama. Hej, zober fixu a napíš odkaz aj ty. Spolu tak vytvoríme jedinečný šárič billboard. Exkluzia pivovarov, prihlásenie na prehliadku v stane na informáciách. Posledná prehliadka o 18:00. Prehliadkou pivovarov vás prevádzajú zamestnanci pivovarov. Necúkajte tými páčkami nahoru. Neviem, východňari cestovali lietadlom, si sadli konečne, sebe šedli a teraz ide letuška a pozera všetkým do rozkroku. Viete prečo? Že či ste pripútaní. A dvaja tak sedia a hovorí, že ty kčaja nemáte sedieť, tak poď si sadnúť sem na letušku. Nemám čas teraz. A v letadle bol jeden, ten, čo je nie letuška, ale chlapec, tak dostal meno, že letuš. Alebo letuško. Letuško. To sa lepšie rímuje. Áno. Takisto pokapala na salaši slanina. Papu slátka. Návštevníkov zasvetí do tajov výroby ich srdcovky, piva Šariš. Prihlásenie na prednášku v stane s informáciami. A teraz vám ukážeme pás východňara. Ak máte pás východňara, to je rula, 90. Takisto pás východniara je pre vás pripravený a ak máte pás východniara, netreba ho stratiť. Lebo si môžete v stánku vyzdvihnúť pivo zadarmo. Takisto upozorňujeme na pitný režim, dodržujte pitný režim, lebo potom hlava bolí. No, takže určite máte pred sebou ešte krásny deň, je vás tu už o niečo viac, teraz je vás tu asi už 8 000, myslím. Plus, minus 8 000. Cirkulárka. Najlepšie východňarské slovo je cirka, pajser a das. A ešte furt. Furt, das a takoj. Niektorí si dokonca ukradli to slovíčko takoj a majú pocit, že to bude niečo také ako Adidas, ale takoj prídem, doraz som tu. Takto teraz vám ponúkneme ďalší program a opäť zase vyzývame tých, ktorí sú fanúšikovia, ktorí sú tu z fanklubu folklórneho súboru Dubrava. Je tu nejaký šéf fanklubu Dubravy? Je tu nejaký... A milovníci Dubravy, ruka hore? No, však dajte vedieť o sebe, haló. Dubrava. Vynikajúci folklórny súbor, ktorý už dlhé roky vystupuje na týchto doskách, ktoré znamenajú svet, ináč je to z bakelitu. Robia ho v NDR, áno, bývalo, ale my sme veľmi vďační. Máte sa na čo tešiť? Vieš, ako volajú Trabant? Ako? Pomsta za Sudety. Ale to je naozaj veľmi interná vec. Ja som dokonca mal Trabant, ako správny východňar som mal Trabant, volal, že BP, mal som značku BP na tom. Brudná ptákovina. Pozrel som na tom, to nemalo páku, to malo kutač vpredu. Jednotka dolu, dvojka hore, trojka a už... To sú športové gesta, vieš. Jednotka, dvojka, trojka. Ale Trabant bol naozaj vynikajúci a myslím, že každý východňar, ktorý mal Trabant, si ho obľúbil z toho dôvodu, že mal nenapodobiteľnú vôňu. Máme tu plačúce dieťa. Netýrajte dieťa. A ešte oznám, aby som nezabudol. Teraz pre všetky deti. Deti, dávajte si pozor na rodičov, pretože keď sú takéto akcie, väčšinou sa rodičia strácajú, lebo vy príjete akože dospeláci, klamete nám, že strátilo sa nám dieťa. Pravda je taká, že deti sa nestrácajú, strácajú sa dospeláci. Rodičia sa stratia? Hej. Takže decka, keď sa vám stratia rodičia, hej, lebo sú nezodpovední, príďte za nami, vyriešime to. Je to program, ktorý voláme Otca ti naháňam, to všetci poznáte. Vieš, ktorý je najslavnejší Fín? Endorfín. A najslavnejší Švéd? To Švéd nevidel. Dúfam, že sa teda cítite tu Fínom. Fínom Dánom.
takisto Fínom Danom na Slovensku dám. Áno, a na hranici medzi Švédskom a Fínskom žijú švíni. Ochap, tak, budú reči. To mi hovorila vždycky mama, keď som niečo chcela riešiť. Ochap, tak, budú reči. No, takže takisto deti, prosíme, ak sa vám stratia rodičia, nájdete ich pod Bielou alejou. Tatra, Matra, Fatra a zás Tatra a Matra. Hej, 5 kopčekov. Áno, 5 kopčekov na hlave, moje meno nehraje. Takže všetko sme povedali, čo bolo treba. V rámci nášho dadaistického krúžku teraz zostáva povedať len názov folklórneho súboru, ktorý už sme povedali, a to znamená, že my odídeme, vy budete tlieskať, oni budú hrať a tancovať. Jednoduché. Ale máme takisto pripravené nejaké maličké reperské vystúpenie. My dvaja chceme založiť reperskú skupinu, bude sa volať Skazy Ši. A prvé číslo bude prečítanie. Zašpívať z náramky sú. To máme? Sme východ. My sme východ. My sme východ. Ideš, počkaj, lebo nemám texty, vieš. A reperi sa vyznačujú tým, že zoberú mikrofón tak do ruky a vyšvetľujú, že to je také dobre. A zvukári potom chudáci majú problém s tým, že to tak nie je dobre, lebo nie je nič čuc. A všetci sa chytáme len na jo, napríklad barde jo, no, sabi no, barde jo. A potom, keď si všimnete, keď si kamaráte s nejakým známym zvukárom na Facebooku, tak oni majú cez týždeň, mikrofóny majú vo svetenej vode, keď farár má. Musia ich čistiť. A oni dezinfikujú. Áno, dezinfekcia. Takže ideme na to. Ideš repovať, ja som beatboxák, hej? Hej. No, my sme východ, ty celá tvoja partia. 1, 2, 3, 4. Poďte všetci. Ty, celá tvoja partia a rodina, my sme všetci. Východ, kričte, stop. Keď ukážem tak, vy kričte východ, dobre? Takže ešte raz. Ešte raz. 1, 2, 3 a ideš. Ty, celá tvoja partia a rodina, my sme všetci. Perfektné. Odfotíme vás a vytvoríme tak srdcovú spomienku na túto chvíľu, ktorú si so sebou môžete odnieť. Východačke budeme odchádzať. Díky. Živene. To bolo to, čo sme chceli. To sa nám podarilo. Nie je to ťažké robiť rap. Ešte horšie robiť cukrový rap. Folklórny súbor Dubrava, užite si ho, my sa vrátime, netešte sa. Prosíme šoféra vysokozvyšného vozíka, aby prišiel vysoko zvyhnúť nás.